Čelá celým srdcom je názov podujatia, ktoré navštívilo v Tvrdošine niekoľko desiatok ľudí. V programe nechýbali prednášky, ale aj rôzne atrakcie. Spomienková slávnosť na Kolomana Novackého sa konala uplynulé dni v Tvrdošíne. Podujatie pod názvom Včelár celým srdcom pripravila samospráva v rámci Dní mesta. Je to veľmi významná osobnosť v rámci nášho mesta, pretože významovo je vlastne zaradený, čo sa týka včelárstva, teda mu patrí tretie miesto v rámci Slovenska, hneď po Jurajovi Fandlim a po doktorovi Gašperikovi. V programe sa prezentovali hlavne včelári. Návštevníci sa mali možnosť oboznámiť s technológiami výroby a spracovania medu či s medovými produktami. Atrakciou na námestí bola výstava historických úľov a súťaž o najlepší med. Pre deti boli pripravené prednášky. Tam sme im okrem filmu, ktorý sa týkal včelárstva, urobili aj takú výstavku tých včelárskych technologických potrieb, o ktoré bol tiež mimoriadne veľký záujem. Myslím si, že osveta včelárska ako keby na chvíľku zaspala a je to zaujímavé a zvláštne v tomto významné v tomto období, keď mnohí včelári by chceli mať vlastne svojich nasledovníkov, ale musia takýmto spôsobom, takouto osvetou vlastne šíriť tie svoje myšlienky a vlastne naučiť deti láske k včelárstvu. Tak je to dobré, že sa tu ľudia stretnú, pripomenú si, aká je včielka užitočná, nielen pre včelárov, ale pre všetko ostatné, čo tu vidíme, kvietky a tak ďalej. Je to dobré, že aj mládež sa tu stretla, deti, a myslím si, že je to dobré pre všetko. Páči sa mi, že sa takéto akcie robia tuto ako v meste, ale sa mi nepáči to, že malý záujem našich obyvateľov. Prvé konkrétnejšie zmienky o včelách, včelárení a včelárskych spolkoch na Slovensku sú známe z konca 17. a začiatku 18. storočia z rukopisu, ktorý sa zachoval v Skalici. Pre televíziu Oravia Monika Huráková.